Áno. Hej, som ešte unavený. Počkaj, čo? Čo je dneska? Ja, my máme ísť vlastne do toho async? No nazdar chalani, a vy čo tu je takto zrazu? Dobre. Do práce, boha môjho. Už to není voda. Áno, už idem. Čas. Voda. Pečo, to mi fakt to fakt musíme ísť po schodoch. Není tu výťah. Prečo tí ľudia, oni nemôžu vymyslieť taký stroj, ktorý pôjde iba hore, dole a to je všetko. Keď tam pôjde taký trojtunový oný, titán a usere si, tak to celé zrúbe sa. Tak, Pečko, tak, prepáč, že mi chutí jesť. No ale nejaký si vychrdli. Že ich dierime. Máš takúto hlavu, tak ja na čo mám. A že si tenký nejak veľmi. Tu je výťah? Počkej, čo? To je výťah. To je fakt výťah. Také krásne mesto, nie takto nezdravé. Ideme zle? Počkej. Káni, vy ste zase nejaký pomalý. Si spadol zo výťahu? Dobre. Dobre, ale nerobte si srandu, že proste práca musí... Práca ma počká. Počkej, kade? Kade? A tade to. Ja neviem. Poďte, nestíhame. Ježiš. Počkaj, Tak rýchlo. nejde auto, nejde. Už ja viem, akým smerom. Asi. Poďte za mňou. Už Tak to je, Kubo. vidím. Kam sme ísť, Kubo? Sme tu, poďte rýchlo. Dobre, sme tu. Čau, Ferko, čau. Nech, Ja ne, káni, vy ste tu. nech sa ti nechce dneska hovoriť, že? Ne, to je idiot. Asi, hej. No, dobré. Dobre. No. Ja idem za tento počítač. Ty si idiot? Ty to kto bol? To je kukuričiak. A Pečko. Ty robí. Pečo, ty si tam čo robil na tom počítači? Však sťahujem tie záznamy. Toto je Ne, môj tam kan- nemáme chodiť, to toto je nám môj povedal. kancel. To nám povedali, že tam nemáme chodiť. Lebo čo? Ne, nechoďme tam ešte. Nechoďme tam ešte. Ja sa bojím. Nechoďme tam. Haló, je tam niekto? Ne, poďme, Netraf ma. poďme pracovať ešte, že musíme to urobiť iba. Au. Enter. No, dobre, vypnem ho. No, čau. Už tu nikto není, už sme tu my. Tak ideme domov. Ale počkaj, mňa furt zaujíma, čo je v tých dverách vlastne. Počkaj. Tak ideme to preskúmať. Pusti nás. Ale ja sa tam aj bojím. Sorry, Pečko. Au. Dobre, idem. Dobre. Kam to vedie? Čo ti dáva? Čo je? Ja neviem. No, pekná to tu je.
Počkaj, tu je niečo napísané. No, KV31. toto je moje miesto. Ideme to tu preskúmať. Čo to robí? Počkaj, ja idem niečo vyskúšať. Čo to je do pekla? Počkaj. Čo je tam tá pačka? Ty idiot. Zase aspoň to zatvorené? No, dobre. Takže... No. Nerob! No, dobre. Tak počkaj, vyskúšajme... Vypadá to tu dosť zaujímavé. Počkaj, skúšam tie páčky. Počkaj, skúsim stlačiť túto. Tak, Počkajte, ako to má určite, že sa niečo zistil, Ty hej? vole. Proste to má nejakú spolení. Wow. dobre, môžeš, Akože môžeš. dosť zaujímavé, ja som zrušený. Trubu. To čo sa deje? Mišo, ty čo si zaskakol? Ja nič, to Ne, už tak samo. on to zhasilo. Ešte sa im to ten výplon svet. Počkej, to čo sa deje?